Huggyho si máme pozrieť. Huggy viem, kto je, pretože som ho videl v Michael the Musician, tuším, kanáli. Alebo nie, to bol Huggy. Dobre, ktoré video od neho? Proč tak seriózne? Teploučky Zachariáš aká kozmetický král. OK. Tak ty si asi debil. Dostávam na prdel hate komentáře. OK. Tu vidím, že tento kanál je dosť proste ako takým tým haterským štýlom naplnený, aspoň z toho, čo vidím. Čo si mám od neho pozrieť, mi povedzte. Zachariáš, OK. Dneska tu bude teda pořádně teplo, ale dneska bude horko jak svíň. Ale dneska bude horko jak svíň. Rewrote the song, thoughts become action, tell me what's happening, what's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around. Jo, takže čau, já jsem Agi a vítám vás u dalšího videa. Na tohle video čeká spousta z vás, protože tolik requestů a tolik požadavků jsem snad v životě nikdy nedostal. Takže jako doufám, přátelé, že tohle oceníte, tuhle moji krásnou snahu o to udělat vám radost. Až mi moralisti budou psat, že se navažím do malých dětí, tak za to nemůžu já, za to můžou oni. Vy za to můžete, protože mě nutíte dělat takovéto věci. Já to pro vás dělám rád, já to dělám rád pro vás. Já vás mám moc rád. Zase si to neberte tak do slova, ale mám vás rád. A cože v dnešním videu budeme vlastně dělat? No, v dnešním videu si ukážeme snad nejteplejšího kluka, kterého jsem kdy v životě potkal. No, viděl. Poslali jste mi žádosti na tohle borečka, asi 4 měsíce už mi to chodí. Tak jo, prosím, tady to je, máte tady Zachyho. OK, ukážeme si od Zachyho takový krásný haulíček, taková Domča Třešňáková v pánském provedení. Dávám tam ty uvozovky, protože si nejsem tak úplně jistý, jestli je to kluk, ale tak prosím, pusťme se do toho. Zdar všichni, já vás vítám u tohle videa a tohle video bude haul. Ty pičo, ne, na to nemám, sorry, fakt, na to nemám, hej. Ne, já jdu pryč, fakt, dívejte se na to video sami, já jdu do piče. Viděl jsem 4 vteřiny z toho videa a je mi na blítí úplně. Je mi úplně na piču, ale jako fakt fuj. A ukážu vám tady zase věci, co jsem si koupil nebo dostal. OK, škrtněte to. Nemůžeš říkat, co jsem si koupil, když to není za tvoje peníze. Je nadmíru jasné, že ti to koupila maminka nebo tatínek. To už radši řekni, dneska si ukážeme věci, kterými mě obdaroval můj otec, abych nepráskl, že šukám moji sestru. Hej, ty si konec světa, vole. Ten kluk je... Dosť bolo, ja tohoto retarda mám dosť, ty kokot. Ako, chlapče, prvá vec proste. Poďme sa vysmievať z 12-ročného chlapca, že na teba pôsobí teplo, keď ty máš ja neviem koľko rokov, proste nosíš náhrdelník, ty kokot. Účes máš jak z One Direction, proste, ty kokot. Obočie máš pravdepodobne upravované, pretože ty kokot, tie kraje toho obočia vyzerajú upravované, proste. Popri tom, ty kokot, proste máš dnes proste úplného sedláka. Hejtuješ chlapca, ktorý má obraz v pohode. U teba som sa pozeral proste na kvalitu, pretože tú kameru, čo máš, si pravdepodobne downscaloval proste a úplne na piču, pretože fakt ten obraz má shit, komplet shit. Bracho, pozri sa na seba, ako to máš zaostrené. Tvoje ucho je rozostrené, tvoj nos je rozostrený, aspoň, že oči sú rozostrené samozrejme tiež, pretože tie oči vyzerajú hrozne proste na tej kamere. Takže ešte máš aj na piču nastavenú kameru. Tvoj mikrofón znie, ty kokos, ako keby si to rozprával z mikrofónu. Sveta, úplne nic, konec. A počujem ti počítač. Ten fakt, že něco takové... Takže brácho, ešte aj na piču kvalitu svojho vlastného videa, váš zvuku, videa, proste výzor, ideš hodnotiť iného človeka a robiť si srandu z jeho výzoru, proste keď ty sám si mainstreamový kokot, proste. Ten chlapec je tiež mainstreamového výzoru, proste. Má okuliarky, pekný účes, proste. Všetko možné, rozpráva o veciach, čo mu kúpili rodičia, tebe to vadí, aby to bolo fakticky korektné, proste, takže dobrý deň všetkým, ja som Miško, proste, a toto vlastne není môj počítač, čo mám napísané pod streamom, lebo ja som vám vlastne hovoril, že otec mi na neho požičiaval peniaze, proste, takže on to vlastne není úplne môj počítač. Sice som mu to už splatil, ale on mi ho kúpil, takže stále to bude asi ockov počítač. Budem musieť byť k vám viacej fakticky korektný, lebo vidím, že nejakým hlupákom na svete to vadí, takže fajn, no. Takže moja klávesnica, prepáčte, nie, moja klávesnica mi prestala fungovať, proste to není moja klávesnica. Ja som si ju kúpil s donatou Lukiáša v tej dobe a ja som kurva zabudol, kto mi ešte donatol tých 13 eur k tomu navyše. Takže tiež tá klávesnica vlastne není úplne... Jebe ti ty kokot, ty nemáš čo povedať, proste ty sa priživuješ na niekom, kto je úspešnejší ako ty, šikovnejší ako ty, v polovičnom veku teba proste s rovnakým výzorom ako ty. Len ten chlapec má omluvu.
omluvu toho, že má 12 rokov proste. Že on vyzerá tak, ako chce, aby jeho maminka vyzeral proste. Ty vyzeráš tak, ako si si zvolil, aby si vyzeral proste. A tiež to není nejaký mužný týpek proste. Ty zarastáš. Podľa mňa by si vyzeral mužnejšie, keby tie kotlety tam trápne proste necháš trošičku potiahnuť aj trošičku nižšie. To by z teba spravilo trošičku viacej chlapáka, ale vieš čo ja vidím proste? Ja vidím týpka, ktorý sa o seba hodne stará proste. A preto si myslím, že nie si nejakého extra mužného charakteru. Proste priživuješ sa. Si príživník. Priživuješ sa na tom, že vytváraš hejty proti iným ľuďom. Aspoň si do tých hejtov dal svoje vlastné názory. Ja som zhodnotil tvoju osobnosť na základe tvojich názorov. Tvoje názory sú shit, proste si ešte mladý. Dúfam, že z toho vyrastieš a stane sa z teba potom priateľný dospelý človek. Proste mimochodom ďalší názor. Proste prosím, nehraj CS-ko. S hentou myšou nehraj CS-ko. Tá myš je gay. Tá myš není dobrá. Tá myš je na piču, tá myš len dobre vyzerá, ty kokot proste. Hejtuješ niekoho za výzor, pritom sám si kúpil niečo, čo je pekné a nie moc funkčné. Dík. Jesus, to čo ste mi poslali?